Jazda na bicykli sa teší veľkej popularite. Aj tu však platí, že ju treba praktizovať správne. So známym športovým lekárom Pavlom Malovičom sa rozprávame o jazde na bicykli bez bolesti chrbta. Podcastový miniseriál o živote bez bolesti chrbta podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk. Čo by sme mali na úvod o cyklistike vedieť, aby sme pri bicyklovaní dbali aj na zdravie chrbta? Cyklistika ako taká samozrejme je založená na tom, že máme dobrý nástroj, dobrý bicykel, kvalitný, ale samozrejme aj musí to byť človek, ktorý dokáže udržať rovnováhu, čo nie je vždy obvyklé. Častokrát to býva u neurologických pacientov, alebo to býva aj u ľudí, ktorí dlhodobo sedia a pracujú s počítačmi. Častokrát mávajú problém so závraťami. To znamená, kým si sadne na bicykel takýto človek, tak mal by sa trošku tzv. Rozchodiť, rozpohybovať, aby sme zistili, že či ja som na to stavaný dneska, aby som vôbec sadol na ten bicykel. To je prvý predpoklad zdravého bicyklovania. Ako vyzerá správny sed na bicykli? Tam skôr treba sedieť v takom vertikálnej polohe z hora nadol, aby sme boli vystretí a aby sme boli schopní aj prekonávať nejakú prekažku na tom bicykli. To znamená, že my musíme mať tú chrbticu v prirodzenej polohe, ako keby sme sedeli s vyrovnaným chrbtom. K tomu treba uspôsobiť aj typ bicykla, ale samozrejme najdôležitejšie je, pokiaľ už nejakým spôsobom ten chrbát má problém, aby nás videl lekár alebo človek, ktorý sa v bicyklovaní vyzná a ukázal nám, že kde robíme chyby. Ako začať s bicyklovaním tak, aby to bolo prospešné pre naše zdravie? Pre začiatočníka je úplne vhodný najrovnejší terén, aký existuje, bez nejakých výraznejších prevýšení. Samozrejme, postupom času treba vyhľadávať aj prevýšenia, pretože je tam vyššia námaha, ale čo je najdôležitejšie, treba udržovať rovnakú frekvenciu. Netreba zrýchľovať, spomaľovať, ale tá frekvencia, keď je v tom biorytme nášho pohybu nastavená správne, tak je optimálna aj pre srdcovo-cievny aparát, nehovoriac už o pohybovom aparáte a samozrejme aj o chrbtici. Bicyklovanie patrí medzi športy, ktoré treba pravidelne vykonávať. Taká základná dávka je nejakých 15-20 kilometrov. Pre človeka, ktorý veľa pracuje, takáto dávka je úplne optimálna. Ak to urobí 3-krát do týždňa, tak je to fantastické. Na čo by si mali dať pozor pri bicyklovaní ľudia s problémami s krčnou chrbticou? Ľudia, ktorí majú problém s krčnou chrbticou, tak by si mali vyberať úplne rovné poruchy. Mali by mať správne nastavené riadidlá, ale najmä by sa mali pred tou jazdou rozcvičiť. Rozcvičiť by si mali svoju krčnú chrbticu jednoduchým spôsobom, rozpohybovať ju do strán, dopredu, dozadu, veľmi pomaličkým spôsobom, s nádychom, s výdychom a potom ísť začať bicyklovať. Tam ešte ďalší problém, ktorý som nespomenul, je tzv. Trasenie alebo vibrácie, že keď držíme tie riadidlá, tak nemali by sme jazdiť po príliš zvlnenom povrchu, lebo tie otrasy sa prenášajú nielen na zápestie, lakte, ramena, ale aj na krčnú chrbticu. A tam môže dôjsť k problému, že ten tremor, ten tras nám zhorší vlastne stav. Pri bicyklovaní sa prirodzene potíme. Ako zariadiť, aby nás pri ňom tzv. Neofúklo? Musíme mať trojvrstvové oblečenie, to spodné, ktoré saje pod, a to stredné, ktoré vetrá, a to vrchné v prípade nepriazne počasia. Ideálne je využívať tie najmodernejšie materiály, ktoré nám odvádzajú pot. Dôležité je aj človek, že či sa viacej potí, to znamená aj či je viac obézny, alebo či je to štíhly človek, či náhodou nemá nejakú zdravotnú poruchu, žľazy s vnútorným vylučovaním, treba problém so štítnou žľazou. Cukrovkári napríklad majú taký problém, že majú zvýšenú potivosť, tak vtedy treba konzultovať človeka, ktorý sa v tom oblečení vyzná. Odporúčam ja so sebou zobrať vždycky aspoň jedno suché tričko a prezliekať sa. Aké sú vaše ďalšie odporúčania pre všetkých cyklistov? Ako pri každej pohybovej aktivite netreba zanedbať rozcvičenie a aj po dobicyklovaní netreba si myslieť, že už všetko skončilo, ale treba urobiť ešte nejaké naťahovacie cvičenia, pretože predsa len ten bicykel istým spôsobom predstavuje strnulú pozíciu, nie je až taká dynamická ako napríklad pri behaní, pri chôdzi alebo pri plávaní. To znamená, my musíme sa ešte ako keby docvičiť, doregenerovať. Hosťom v štúdiu bol športový lekár Pavel Malovič.
Podcast nájdete okrem našich podcastových knižníc aj na portáli bezbolestichrbta.sk, kde si môžete prečítať ďalšie rady a odporúčania odborníkov o tom, ako na život bez bolesti chrbta. Podcastový miniseriál o živote bez bolesti chrbta podporila spoločnosť Vorvak Pharma Slovensko a stránka bezbolestichrbta.sk.